Už je tu? Som tu. Dobre, poďme. Uvidíš. Verí na anielské čísla a rôzne znamenia. Už je to aj Je to tá do istej svinia. miery aj naivita, ale zároveň si myslím, že to vie dať aj Počkaj, čo som... Si jediný streamer, ktorého podporím, dal si mi permu za klip, ktorý som si myslel, že si nevidel. Nie, ty si dal klip, ktorý som videl 60 krát a posielal si ho 100 krát do chatu. nejakú pozitívnu nádej. Vieš si predstaviť vzťah s človekom, To je ktorý rozdiel. už má dieťa? Prečo si to nevieš predstaviť? Lebo ja chcem mať svoje vlastné deti, takže asi toľko. Keď som bol na vojenskom výcviku, tak som si hovoril, že spravím rozhovor s Kaliňákom, potom som zrazu na neho narazil po silke. Ja Ty nie som moc kokos, človek, s ktorý sa Kaliňákom. zaoberá politikou. Je teraz veľké boom okolo napríklad Oskieho Baramio. Nie som úplne toho zastanca. Počkaj, vlastne... Práve sleduješ ratingy. dating show od Refresheru Menučko. Si má dva, Posledné lebo... diely Počkaj. priniesli mimoriadne kompatibilné dvojice a my chceme v šnúre lásky na prvý pohľad pokračovať. Preto dnes oproti sebe posadíme Deanu a Dávida, 2 ktorí lomeno 10 život- tento? 2 lomeno 10? Dobre, nejaké reálnejšie dievča, čo akože vie ohodnotiť chalana. 6,7 z 10. 8 z 10. Teraz preháňame 8 lomeno 10. Ty kokot. To nie, či? To už ste akože dosť ako zajebali. Ja som žena a dávam mu 7. Hej, černý žid, ty si určite žena. Ja by som mu dal z môjho odborného očka, hej. Štyri. 3,8 alebo 4. A vieš kvôli čomu? Lebo je fit, chápeš to? Takže asi sa hýbe, není to proste vyžraná kraksňa skurvená. Za čo si strelil 6 bodov? Počkaj. Ja si myslím, že sú pohľadnejší chalani, rozumieš? Ešte počkaj, my hodnotíme len výzor, neviem, možno rozpráva tak, že bude 9. Ale z toho, čo vidíme, dobre? Proste okuláre, nažltnuté zuby, ale cvičí, hýbe sa, vlasy jak kokot. To neviem, prečo si takto akože vyťahol hore. To je akože píčovina. A keď mňa ste hodnotili na koľko? 5,5 dajme tomu, s peňazmi 6. A nechcem byť kokot, ale myslím si, že som pohľadnejší chalan jak on. Takže nemôžem mu dať tak vysoko, ako som ja, chápeš to? Preto som mu dal, koľko som povedal, že 3,8 alebo 4? Že to nebolo namyslené, že som povedal, že som pohľadnejší, keď som zrovna povedal, že mám 5,5 do piči. štýly nahrávajú možnosti naozaj Ty si dala 2, vypičoval si ma a ty mu dáš 3, ale ty si dievča. Rozumieš? aj silného meču. Ahojte, Namyslený kokot z peniazma? Čo ti jebe? volám sa Diana, mám 22 rokov a pochádzam z Lučenca. Ahojte, ja som David, mám 23 rokov a pochádzam z Prievidze, ale bývam v Bratislave. Vo svojom voľnom čase veľmi rada chodím do fitka, buď sama alebo s kamarátmi. Veľmi rada sa chodím prechádzať na západy slnka. Svoj voľný čas rád trávim buď vo fitku, alebo na plavárni, alebo si idem zaboxovať, alebo skúšam nejaké adrenalinové veci. Tak môj ideálny partner by sa mal o mňa... Chalani. 90 bod strávaš za malú cicinu? Ne, no. Pištolná konfety. To je piči so mňou. Že ohodnotujú chalani. Ja nehodnotím ženy. Rest hodnotí, čo má ofinu a reťazky ako Majka z Gurunu. Dendoxo, ako jak sa ti ľúbi dať, čo vybavím, ja mu napíšem, že počúvaj, mám tu... Nebudem hodnotiť, nebudem v žiadnom TikTokovom vypíčenom videu zas, chápeš to?
Zaujímať, mal by sa o mňa starať a prejavovať mi tú lásku. Ideálna žena by mala byť podľa mňa štihlá, mať dlhé vlasy, aj by mohla byť múdra, zábavná. Moje ideálne rande by určite bolo ísť na nejakú akčnejšiu aktivitu, niečo adrenalinové, aby nás to spojilo. Chcela by som určite ísť na bungee jumping. Skúsil som už napríklad skok padákom, určite by som si to aj ešte zopakoval. Toto rande by som zrušila, keby protistrana bola arogantná a videla by som, že nemá veľmi záujem sa rozprávať. Tohto rande by som asi odišiel, keby to dievča napríklad bolo neslušné, že by nemala žiaden rešpekt voči mne, alebo by sa zle vyjadrovala, nadávala by. Prihlásila som sa, pretože som chcela vyjsť zo svojej komfortnej zóny a vyskúšať niečo nové. Prihlásil som sa čisto zo srandy, že skúsim niečo nové. Cítim sa zaujímavo a čakám, že to bude super skúsenosť. Servírujeme predjedlo, v ktorom sa dvojica ešte neuvidí. Tak ahoj, volám sa Diana, mám 22 rokov a pochádzam z Lučenca. Čo ty? Ešte raz, Diana? Diana s Ečkom. Diana? Diana, áno. Aha, dobre. No, moja mamina veľmi rada sledovala filmy na telke a ona, keď hľadala meno, tak pozerala tie titulky a väčšinou, keď to boli tie zahraničné filmy, tak tam videla proste to meno Diana. Dina, to bolo jak krok za krokom. Chcela mi dať, že Dana. Diana, ale Jana. Ja som David, mám 23 rokov, pôvodne som z Prievidze, ale teraz bývam v Bratislave. A študuješ? Študoval som medzinárodné vzťahy a diplomáciu, teraz som si spravil bakalára a uvidím, čo bude ďalej. Tak jeho hlas Ty na mňa kokot. pôsobí veľmi príjemne, tak Chlapci. sebavedomo, tak To je navýšenie, nie? Je vzdelaný. Takže to je plus. Keď je človek vzdelaný, je to plus. mužne by som možno povedala. Bakalára má každý kokot. A keď ho nemám, tak čo? Ty ako? Ja som pred týždňom mala tiež štátnice a plánujem pokračovať ďalej v štúdiu v Brne. Jasné. A Lučenec je aký? Malý a taký, že asi sa tam nechcem úplne vrátiť, lebo tam nie sú úplne príležitosti pracovné. V Lučenci som ešte nebol, ale môj kamoš je z Lučenca a často si o tom robíme srandu, takže preto ma to tak trošku zaujal. A chcel by si v tom aj teda pracovať. Hej, ja už teraz mám vlastne YouTube kanál, kde riešim politické témy, geopolitika, história a tak. Môj spolužiak na strednej mal 4, ledva prešiel a teraz má BC a tvári sa dôležito. Čiže ale počkaj, aby to ešte, pokiaľ to nemá na zvončeku, kamaráde, tak to je... Tak, čiže už sa tomu venujem a chcem tomu pokračovať. Príjemne ma prekvapilo, keď povedal, že natáča na YouTube, pretože ja veľmi rada sledujem YouTube, ale na ňo som akurát nenarazila, možno to bude tým, že čo natáča. Vo voľnom čase čo robíš? Tak ja chodím dosť často do fitka. Rada chodím na prechádzky, na západy slnka a rada čítam. Ty cvičíš? Hej, cvičím, chodím do fitka, aj na plaváreň chodím, taktiež občas na box a tak rôzne. Ako ten šport je pre mňa dosť dôležitý a asi teda aj pre teba. Áno, aj pre mňa je to dosť dôležité. Môj obľúbený cvik vo fitku sú kliky na jednej ruke. Urobil som, nebudete tomu veriť, ale 1000 klikov za pol hodiny. A pracuješ? Tak ja mám ten YouTube kanál, čiže to je taká moja práca, alebo to mám aj na živnosť. Pozná niekto z YouTube? Čo on robí? Nájde ho YouTube niekto. Taktiež tam propagujem svoju knihu, ktorú som napísal. Ježiš. V 23 propaguje knihu, ktorú napísal. Čo ti jebe? Však povedal, čo robí. Zavri si piču. Ako myslím, že jeho tvorbu na YouTube, že by som si pozrel na streame, ty kokos, jak to vypadá. Knihu som začal plánovať v roku 2024, keď som bol vo Innsbrucku. Dosť sa mi tam páčilo a povedal som si, že by bolo fajn, keby som spracoval nejaký príbeh na tému, že by tam bolo nejaké útočisko, nejaká posledná pevnosť Európy a začal som sa zaoberať týmto konceptom a potom som to už rozvíjal. No a popri tom si občas privyrábam, ale dosť ako tie roboty striedam.
Ja som bol v apríli napríklad v banke, teda to som bol v marci. Potom v apríli som pracoval vo fitku, potom v máji som šiel zase na vojenský výcvik. Ja mám veľmi rada chlapov v uniforme, mne sa to veľmi páči, hlavne. Toto je on. Popiči. Vojaci, policajti, Popíš, viem, že som o ňom to nepočul. sa mi to páči. Ty máš veľa sidequestov. Hej. Čiže uvidím, čo bude ďalšie, teraz som tu s tebou. A o čom je tá kniha? No, to je vlastne dystopický politický príbeh. Nie je to úplne ten žáner, ku ktorému inklinujem, takže možno by som si ju prečítala. A na YouTube sleduješ videá, či iba natáčaš, ale nesleduješ? Vieš, čo sledujem? Tak toto menučko som si občas pozrel a občas si pozriem niečo možno vtipné, ale skôr si akože pozerám také, že relácie alebo niečo v súvislosti s tým, čo ja robím. No, tak ja najčastejšie sledujem Dukloka, ak poznáš. Hej, poznám. Ako natáča, streamuje teda teraz Minecraft za Statorom. Dobre. Ja som najebal Ja by som Tak to typol si skôr, že púšťam do máte. pozadia do práce. A tiež pozerávam menučko, ale skôr ako reakciu od dvojsekundového Maťa. Som to privolal. Tie komentáre, čo k tomu dáva, takže... Nie, tak som zvedavý, že ako bude reagovať na nás. Ja som zvedavá. Nás teraz skôr zaujíma, Takže ono ako pozná tiež. zareagujete na Som zvedavý, ako bude reagovať na nás. Ty, svinia! Hovorím ja! Čo si rovno nepovedal? svoje To je celé nejaká, kraše. to je nejaká Krisa z chatu, on chat, nie ona, ale on. Tak mám Vlastne tu už aj pred ona. sebou tvoj celebritný crush a je to kapitán Jack Sparrow. Áno. Na tom obrázku najprv on mal okuliare, aj mal takú jemnejšiu bradu, aj mal tmavé vlasy, čiže prvé, čo mi napadlo je, že trošku sa podobá, akože nie moc, A ale teba chápeme nie? sa. Oni to len nechcú povedať, rozumieš? Na 100% vedia a sú tu, sem tam. Len sa hanbia to povedať, vieš? No, ja tu mám pred sebou Ale prečo? Margaret Robin, alebo neviem, ako sa to Hej, presne povie. Teraz sa neviem, či sa roztrhlo v rece s tým, že chalani obľúbujú strašne blondiavé baby a každého chalana, ktorého sa skoro spýtaš, tak povie, že áno, páčia sa mi blondíny a strašne som na blondíny a ja som, že dobre. Akože aj ja som teraz blondína, ale ja som bola čiernovlasá, takže to bolo také, že OK. Je to presne ten tvoj typ, že blondiavá... Mne sa páčia štihle a taktiež sa mi páčia dlhé vlasy. A buď rovné alebo vlnité. Keď som mala 15 rokov, tak som mala vlasy po ramená a odvtedy som si povedala, že už nikdy viac, takže si pestujem dlhé vlasy a už ich chceme dlhé. Čo sa týka farba vlasov, tak blondíny sa mi moc páčia, ale taktiež mi prídu pekné aj hnedé, čierne a tak. Predtým, než som sem prišiel do štúdia, tak som si hovoril, že asi to bude nejaká pekná blondína, hej. No a ty... No Johnny Depp to od malička sa mi dosť páčil. Akože páčia sa mi tmavovlasy, trošku brada, fúzia alebo tak, ale... Čiže vyzývam vás na tabak na záchranu sveta 1. Poďme. Nebudem pokračovať, pokiaľ si ho nedáte. Do úst. Celý. Povedzte, kedy ste ready. Počkaj, tu bude video nejaké. Vítajte, ja som Dávid z YouTube kanála Svet v pohybe a teraz sa pozeráte na rozhovor s europoslancom Erikom Čo ti Kaliňakom. Erik, vítaj a ďakujem, že si prijal. Klesá pôrodnosť, extrémnu. Čiže toto keď niekto robí podľa mňa, tak to je absolútne neatraktívne ako kokot. To je fakt hrozné. Ogelor 7 na zhorí sa, ďakujem ti. Johnny Depp má 63. Moje bývalé vzťahy trošku odlišné od toho typu. Tak v minulosti som mala, ak to mám rátať, že úplne, tak to boli 4 vzťahy. Ale Mením hodnotenie na 0/10. z nich bol taký najvážnejší, čo bol úplne posledný. Čiže Zhodli sme sa, že budeme hodnotiť len, že keď vás mi niekto vidíme. padne do oka Takže si a sa dáte mi aspoň páči, fotky nejaké, tak- nech to vie, vieš, že či to má vôbec... Vieš, lebo bez urážky, čo keď si nejaká akože ropuška, rozumieš? Takže ako budeme ťa brať vážne potom? Je to v A to poriadku. nebola ako urážka. Čiže dáme pivo? Nie, nedáme pivo.
skôr. Či Deane padne do oka aj Dávid, uvidíme až v prípade, že hodnotenie prvého dojmu účastníkov bude po sčítaní presahovať desinu. Ty kokot. Na začiatku som jej dal po 9 bodov a to z toho dôvodu, že ešte som stále nemal o nej viacero informácií. Poďme teda zistiť viac informácií. Začnime prvým pohľadom o 3, 2, 1. Ahoj. Ja som David, tešíme. Tešíme. Akože možno som čakala, keď povedala, že cvičí, ako nechcem nikoho uraziť, že trošku takého väčšieho, možno by som povedala, ale akože to je v poriadku. No tak ja som spokojný. Ja som si to tiež nejako tak v rámci možnosti predstavovala. Tiež také krátke vlasy. Hej. Keď sme sa prvýkrát uvideli, tak zo mňa nejaký stres neopadol. Myslím si, že stále som ho cítil, hlavne z tých kamier. Je to ťažké si predstaviť len na základe hlasu, Áno. ale je to fajn. Ja som spokojná. Akože samozrejme, koho by to nepotešilo, keď niekomu niekto povie, že je spokojný s tým, ako vyzerá, že áno, trošku to pohľadilo to ego. Ego pohľadené, oči spokojné, nie je na čo čakať. Zbrikovalo ho. Prinášame špecialitu šéf-kuchára, ktorá odhalí, nakoľko je dvojica skutočne kompatibilná. Tak máme pred sebou scenáre, pri Stres, ktorých kamer budeme a určovať, či je to red flag natáčané alebo auto. green flag. Potter Hrande stále nevie, či Prečo sa usmievaš, odkedy sa objali? To bolo práve, že to nebol taký úplne, že šťastný úsmev, to bol taký, že ty koľko má rozjebe, chápeš? To bol ten iný úsmev. je pripravený Ten taký na bolestivý. vzťah. Tak môžeme na 3, 3, 2, 1. Podľa mňa 3 rande je ešte stále krátko a treba toho človeka viacej spoznať. Keď sú to prvé týždne, tak je to v poriadku sa baviť s viacerými ľuďmi, ale keď už s niekým cítiš nejakú tú iskru, že sa s ním chceš ďalej stretávať a spoznávať, tak za mňa ja začnem byť lojálna k tomu človeku a bavím sa čisto iba s ním. Treba určite aj viacej, mesiac, 2, že sa spoznávať, chodiť proste spolu niekam, že či ten vibe je naozaj vzájomný. Viacej tých konverzácií a tak. Áno, áno. Do fitka chodí aj 6 krát týždenne. Samozrejme. Toto je nám asi jasné. Nie je na tom nič zlé sa starať o seba. Presne, ja úplne súhlasím. Verí na anielské čísla a Sleduj. Počkaj, to nemôžem kúkať na streame asi. Lebo je to anglické. Čo si tam dostal? Vydržte, idem si pozrieť, čo si niekto vyhral. Nemôžem povedať na streame, chlapci, lebo už som dostal tak raz pokutu a čo ti jebe na prvý spin 50x? Ogrcám sa normálne na hrudník. Prvý spin 50x a hneď sa mu to aj spojilo tej krysy. Teraz čo dostane retrik, nie? Retrik dostal. Takže kokot má 12 spinov a hneď 50x, dobre? Vydržte. Čiže sa to nedá zrýchliť. No jasné, tak už 70x. Čo ti jebe. Jak môžeme tak toľko šťastia, ty krysa? A má to spojené. 8 spinov 70x. 95x. 90... 108 spinov a má 145x. Tak to je kokot! To čo tam vyhral? Jak akože bomba z 2500x? To tým prvýkrát v živote, to čo je? No jasné. Dobre, už má $5000 a ešte 3 spiny left. Počkaj. Čebe jebe. Nie je zle. Oficiálne. Ešte aby nebolo málo, tak bombička 50x mu tam padla. Dobre. Vydrž. Takže z eura vyhral 12500. Čakáme na daň z prepichu. Čakáme na daň z prepichu. A to akože, neurážaj sa, ale 50 sabov, čo si poslal, to už neplatí. To absolútne budem ignorovať. Až odteraz to platí.
Hej, 10 50 subs, gratulujem k výhre, aspoň čo si málo späť máš z toho tiketu, čo si prejebal. Chápem to, doba je ťažká, díkes. Niko, 8 ktorý sa ďakujem. Rôzne znamenia. Tak 3, 2, 1. Za mňa... Je to v pohode, pokiaľ to nie je úplne že extrémistické, že proste fakt, že každý deň si pozerá ten horoskop a by bol na tom závislý, že teraz sa stane niečo zlé, tak bude na to proste veriť. Ja všetci zrkadlá som keby zakryl uterákmi doma. Lebo vždy, keď som zavidel, tak som si musel vyhodiť. Že vidíš niekde 11 a si povieš, že áno, je to proste milé, alebo 22, tak podľa mňa je to také, že také pekné. Moje šťastné číslo je 4 a plánujem si ho vytetovať. Keď ja si trošku myslím... Pozri sa, ten blázen fakt do našich 50, chápeš? Jak som ho jednoducho bejtol, slabá psychika, kamaráde. Ale ďakujem veľmi pekne. 100 km sabov. Ale halo, že čo sa nám stalo. Ako dostať bombu 2500X je total extrémizmus. Ďakujem veľmi pekne, díkes. Myslím, že je to do istej miery aj naivita, ale zároveň si myslím, že to vie dať aj nejakú pozitívnu nádej. Hej, tatko, a verať, že víte, čo je to Nika Nikerská. Mody, kokoty, spamatajte sa. Rest je zasraný blerb, mimochodem. Len človek potrebuje mať aj nejaké to pozitívne nastavenie, ten pozitívny kompas. Ale zároveň si myslím, že keď sa to už preháňa, tak potom už to môže spôsobiť takú zbytočnú naivitu, si myslím. Ja verím. Jak môže byť dox, keď som mal včera 750 € a spravil som tiket? Ktorý keď vyjde, tak bude pohodička. Boha, ale myslím si, že všetko treba spochybňovať, ničomu netreba úplne na 100% veriť. Ale Boha ako takého verím, len neverím možno v nejaké inštitúcie. A čo si myslíš o manifestácii? Toto si myslím, že funguje. Nefunguje. Sa Nefunguje. plnia rôzne veci. Napríklad, tu som si hovoril, že bude teraz oproti mne sedieť pekná blondína, stalo sa. Keď som bol na vojenskom výcviku, tak som si hovoril, že spravím rozhovor s Kaliňakom, potom som zrazu na neho narazil po silke. Ja nie som moc človek, ktorý sa zaoberá politikou. Je teraz veľké boom okolo napríklad Oskieho Baramiho, ktorý si pozýva tých politikov, ja nie som úplne toho zastanca. Čiže si myslím, že sa môže čokoľvek len tak ľahko splniť. Chcem mať deti do 30-ky. 3, 2, 1. Bolo to fajn naraziť na človeka, s ktorým sa zhodujem v toľkých veciach, lebo často aj keď som sa s niekým ako v minulosti stretával a možno sme si rozumeli vo veciach, ja neviem, že bolo 10 nejakých vecí a rozumeli sme si 7-krát, tak teraz to bolo také, že akoby... Toto je on v 50. Úplne v pohode, ja tiež. Ešte komu mi pripomína. Rozmýšľam nad tým, že do 30-ky by to bolo fajn, ale všetko záleží od toho, ako bude štúdium, kde si nájdem prácu a hlavne potrebujeme to zázemie na to, aby som mohla mať tie deti. A ty chceš mať deti? Jasné, podľa nás sú deti fajn a zároveň máme nízku pôrodnosť, treba zachrániť Slovensko a Európu. Treba to poťahať. S tou záchranou prosím počkajme aspoň, kým skončí toto rande. Aj keď trochu pochybujem, že by súčet bodov na tabulku Európu... Počkaj, čo sa stalo? Štepan, budeš s náma kúkať UFC Rest? Ja to budem tak do... Tak hnusný alert, to je tak nechutné, tak keby... Čo to je za hnusný alert? UFCčko, ja to budem tak do jednej alebo do druhej, neviem kedy príde Maňas, lebo už prišiel zo Švajcu, tak keď príde vypnem stream, neviem kedy, o jednej, o druhej možno. Takže časť UFCčka budeme kúkať s vami. A Mori poslal 5 €. Hej, Resťaku, zavolaj Tombu, jestli tu je. Tá svine tlustá. Hej, Tombo, ty kundo! To som čítal, to som nepovedal ja. V rukách našich holubkov nepresiahol 10. Hej! Hej! Dala som mu o pol boda viac, Tyko, 9,5? pretože Dobre. ten bák medzi nami bol naozaj Babi, pekný. ste ho podcenili. Ste ho podcenili ako kokot. Ste dopísali 2, 0. A páčilo sa mi to, ako kam smeruje to naše rande. Pokračujeme teda v smere dobrého vajbu.
Prinášame chutné jedlo z Confud baru spoločne s obľúbenou kartovou hrou Menučko, ktorú si môžeš zahrať aj ty. Stačí Dneska 10 eur na UFC, jen za sebe, na random kokotine, tak uvidíme. Si ja ti ukážem, čo som dal ja, dobre? Len sa prihlásim. Počkaj. Ja som dal 275 eur na Bautista, Pimblet, Conor a 500 eur som dal čisto na Conora. Čo je akože zvrat v príbehu, lebo ako moc neverím tomu, že vyhrá, ale chcem, aby vyhral, rozumieš? Takže budeme držať palce, nie? či ak klikneš na link v popise videa. Dobrú chuť ináč. Dobrú chuť aj tebe. Ty si sa prvýkrát opil. Ja som sa nikdy v živote neopil. Vážne? Red flag. Ale ja sa viem odviazať aj bez alkoholu, takže ani si nechcem predstaviť, čo by som robil s alkoholom. Ja som sa nikdy neopil, ani som nemal drink, ja som len vlastne si vyskúšal, že ako to chutí, že som si trošku lízol. Nuda! Ale inak som to ako... Pokiaľ sa nedošťal, kamaráde, tak si ani nedospel ešte. Pil. Tak ja som sa asi prvýkrát, na strednej to bolo asi na dozvukoch, že tam som možno trošku viacej. Už 2 roky, takže vôbec nepijem, ale nechodila som tak, že na party sa proste opíjať alebo tak, ale Intrak, prvý ročník, samozrejme tam nejaké akcie boli, ale tiež som zistila potom, že ma to úplne ako keby nebaví a nenaplňa. Aký je tvoj jazyk lásky, slova uistenia, sústredia na pozornosť, darčeky, skutky, služby alebo fyzický kontakt? No, tak u mňa je to najviac fyzický kontakt a určite nejaké slova uistenia. Ja mám rada, keď dostanem nejakú pochvalu, že niečo sa mi podarilo alebo tak. Tak môj obľúbený typ fyzického kontaktu je určite dlhé objatie a keď môžem toho človeka držať za ruku. Že, alebo také letmé dotyky, že niekde sme a proste sa dotýkame, že vieme o tom, že sme proste pri sebe. Ale akože aj tie ostatné veci dosť potešia. Ja veľmi rada dávam darčeky, keď niečo pre niekoho vyrobím, že dám to tohoto srdiečko. Ja som to zatiaľ mal doteraz tak, že moc si darčeky nechcem. Ale možno, že by sa mi páčilo, neviem, uvidíme. Keby niečo vyrobím, tak by si bol rád. Ale presne to by už bolo iné, hej, že si s tým dala námahu. Ale keď mi niekto niečo kúpi, tak je to skôr také, že radšej si chcem sám kúpiť, čo sa mne Máš na IG, ale to v Bitcoinu? Ukáž. Vydrž. To zdraví, či sa natrieskal, ty krysa. Týko, to si tu máš toľko od tiketov, ty krysa. Čo si tam dal? Winner. Pimblet, winner. Ellison, výhra. Conor by KO, 3,25 kurz. Bautista. A ty si dal remízu, ty si kokot. Ten blázen dal za 50 kurz remízu Pimbleta s tým retardom. Ty si blázon. Potom Pimbleta samostatného a Conora samostatne. Potom dal tiket, že Conor a Holloway pôjdu akože k rozhodcom, že na všetkých 5 kvôl. A to prečo dal toľkokrát? No, ne. Ty si dal, že Conora a znovu Conora. Si blázon. Vieš, na 4 tiketoch máš Conora. Či vieš? Ja, čo som dala, teda spracovala som Lego Monster plechovky. Že som kúpila všetky tie kocky a vystavala som Monster plechovku z Lega. Takže na to som hrdá. Lego? Ak by si mohol zmeniť jednu vec na Slovensku, čo by to bolo? To je zaujímavá otázka. Je tu veľmi veľa vecí, ktoré by sa dali robiť. Ale asi by som zmenil to, že nech ľudia toľko nenadávajú na Slovensko a nech si ho viacej vážia, lebo predsa nemáme sa tu najhoršie. Máme strechu nad hlavou, máme vodu pitnú, to vo veľa krajinách není, že si len tak môžeme z kohútika niečo pustiť.
jedlo a tak ďalej, máme tu bezpečie, nie je tu nejaká vysoká kriminalita, zároveň tu nemáme žiadnu vojnu ani nič podobné, čiže asi čo by som mohol zmeniť je to, že nech si ľudia viacej vážia Slovensko. Ja by som chcel, aby sa prestal porovnávať s tým najväčším odpadom na svete. Vieš? Čo to je za kokotinu? Prečo by sme mali porovnať proste s najväčšími kokotinami? Nemáme sa najhoršie. To sa spýtame potom, keď mu nebude fungovať YouTube kamarátko po 12, keď ty kokot v Leony, keď dobehne zrúbaný a kokot a že čo ti jebe? Že ty píčo, že koľko som dneska zarobil? 50 €? Jeba. To je grc. To je pekný názor. Nejaká krajina, ktorá sa mi páči a podľa ktorej by sa malo inšpirovať Slovensko, mi príde Poľsko. CSku dneska 2 výhry. Príbuzná krajina a zároveň oni v poslednej dobe vedia využívať tie peniaze, nevykradajú ich a tak ďalej. Stále sa tam budujú nejaké cesty, buduje sa tam väčšia, silnejšia armáda a Poliaci sú dosť hrdý národ, čiže Poľsko je takou inšpiratívnou krajinou za mňa. Akože tým, že dobrý. Ja som odišla do Česka, to bolo možno aj skôr z toho, že sa trošku možno obávam, že tu by nebolo dostatok pracovných príležitostí, aj keď viem, že teraz je problém s tým úplne všade. Ty si Poliak? Že nájsť si nejakú stabilnú Ja som Polka. robotu a aj to bývanie možno viacej priateľnejších príležitostí, ale viem, že s tou infláciou a všetko, ako je všetko vysoké a drahé, tak proste regulovať to je asi veľmi náročné. Ja, jasné. Vieš si predstaviť vzťah s človekom, ktorý už má dieťa? Nie. Ty máš dieťa? Nie. Prečo si to nevieš predstaviť? Lebo ja chcem mať svoje vlastné deti, takže asi... Jessica Gigla sa pre Lenka Veľká Negerka. Vy ste akože... Počkaj, vy ak ste babi, tak vám jebe totálne. To čo máte za mená? Jessica Negri a Lenka Veľká N-word ďalší. To vy ste dve ako kamaráde. Totálka. Si toľko. To, že tak rázne odmietol tú myšlienku, ma trošku tak zarazilo, pretože podľa mňa to nie je nič zlé. Ale mohol by si mať s ňou vlastné dieťa. Len proste by si sa chcel by som mať všetky deti akože s ňou vlastné, chápeš? OK. Mne by to asi nevadilo, keby mi partner povie, že má dieťa. Skôr... Už mám 7. Nemám. OK. Akože mne by to prišlo asi v pohode, len možno by bolo náročné si vybudovať ten vzťah. Ale určite by som ju brala ako vlastnú. Hej. Alebo vlastného. Ale určite chcem mať aj že vlastné deti. Že skôr by bol problém, keby povie, že mám dieťa, ale už nechcem mať proste ďalšie, že to mi stačí, tak to by bol asi dosť problém. A koľko by si chcela mať? Ideálne 2. Že chcela by som, ako každý chlapec, proste mať toto. A ty? Tak koľko pôjde. Koľko pôjde? Ja nemám žiaden vrchný limit, čiže keď ich bude 100, tak ich bude 100. Tak pán je megalomán. Poďme zistiť, či uvidíme aj megalománske hodnotenie Deany na jeho tabuľke. Na bodoch sa nič nemení, vyzerá to tak, že vibe stále vibuje. Zmení na tom niečo naše koleso plné nôh? Možno nás zle na to pozeráme, fakt. Možno je pre ľudí príťažlivé fakt niečo iné. Šťastia, môžeme to tak nazvať, a vytočíme si nejakú úlohu. Tak určite som mal stres z toho kolesa, lebo človek nevie, čo si tam môže vytiahnuť. Čo by si chcel z tohto kolesa? Z tohto všetkého tú Kamasutru môžeme. OK. No, keď povedal, že by si dal tú Kamasutru, tak som bola, že brzdi. Poznáme sa tak hodinu, že to zase úplne nie je to, čo by som chcela akože robiť. Ja by som možno nechcela karaoke, lebo nie som úplne spevácky typ. To ani ja. Dávam ti šťastnú ruku. Tak vytočili sme si For You page a teraz si navzájom ukážeme, čo tam máme. Keď sa tu pozerám, nevidím tu nič zlé. A nie, ja tu vidím mačičku, som spokojná. Fotbal, koňa. Psíka. Pes alebo mačka, asi viacej skôr pes, aj keď ja nemám žiadne domáce zviera, takže ťažko povedať. Čo ti jebe nemať zvieratá?
Frody, 20 mesiacov, ďakujem. V tomto je nejaká čaja. Blondiavá, samozrejme. Dobre, ideme ďalej. To je náhoda. Áno, určite. Ja som si povedala, že here we go again. Proste toto mám trošku déjà vu, že takúto For You page už som videla v predchádzajúcich skúsenostiach. Potom to je nejaká zase blondiavá typka. To není podľa mňa náhoda. No, jeho For You page mi prišla, keď mám tak povedať, nudná, by som povedala, že taká strašne obyčajná. Ja som dosť na také, že vzťahové veci, že rada si o tom čítam, však teraz čítam tú emočnú inteligenciu, takže dosť sa snažím ísť teraz do takej hĺbky tej psychológie vzťahov, takže teba to zaujíma? Akože hej, určite. Ale čo sa týka TikToku, ja ho často používam aj na nejaké pesničky, lebo je to tam hlasnejšie, takže občas to nechám pustené a tam proste scrollujem, páči sa mi nejaká pesnička, že je tam pozadí, nechám to zapnuté a takto to u mňa veľakrát funguje. Mi sa dosť páčia videá, kde hrajú ľudia na hudobné nástroje. Vieš hrať na hudobné nástroje nejaký? Neviem. Ja tiež nie, ale chcela som... No, zvuky sa dá robiť všelijaké. A ty chceš sa naučiť na nejaký? Jedného času som si chcela kúpiť, že gitaru, aj som si na to šporila, ale potom som od toho upustila. Za tie peniaze, ktoré som chcela si kúpiť gitaru, určite som si buď kúpila topánky, pretože na tie som dosť, alebo som si kúpila oblečenie, keď som si šporila. Blondiavé čaje Deánu zdá sa neodradili. Na istotu vidíme až v momente, kedy nám dvojica odhalí, koľko bodov z 10 by dali po strávení celého menučka. Ak bude súčet na tabulke vyšší ako 15, dvojicu pošleme na skutočné rande. Ako sa rozhodnú? Ja som na chvíľu tak rozmýšľala, že nedala som že trošku viacej tých bodov a potom som si povedala, že tak dobre, že dobre, je to také milé. No, ja som ešte tam nechala rezervu pol bodíka na možno to stretnutie bez kamier, že aké by to bolo. Dal som jej na konci 10 bodov z toho dôvodu, že rande prebehlo parádne, mal som z toho proste dobrý pocit, takže prečo nie. Ale ja som celkovo mala dosť dobrý vibe, že tá konverzácia bola dosť plynulá, ako sme sa rozprávali, takže sa mi to páčilo. To vidím úplne rovnako a je to proste zatiaľ perfektné. Perfektné. Počul si to na vlastné uši, tak už neváhaj a vyskúšaj svoje šťastie v láske aj ty. Stačí, ak sa prihlásíš cez formulár, ktorý nájdeš sa prihlásiť, možno tam nájdete My sa vidíme opäť pri ďalšom menučku a dovtedy dovidenia.